Zdravím všetkých, s vami je tu Skyrace, no a dneska vás tu vítam u nového videa. No a dneska je to zo serveru, neviem akého, zabudol som meno, nič. No a dneska ideme, na tomto serveru, si idem po veci, bo ja som umrel, predtým než som začal natáčať v jaskyni, pri ťažbe železa, aby som sa aspoň tak trochu pripravil na ten cieľ, takže dneska úplne iné plány. Zmenil som si cieľ na urobenie, na nojdenie po svoje veci, mal by tu byť niekde týmto smerom podľa ešte 3000 blokov, presnejšie, tam niekde s tým smerom. A potom by som, neviem, skúsil nájsť miesto na bejsku alebo preskúmával ešte trocha. Ale ak ste tu noví, čakajte, že budem strihať. Nechcem nám počítať dostať vírusy, keďže to nie. Keďže mi ho kupovala mamka, tak ak sa pýtate, že odkiaľ mám tie veci, preskúmával som pred začiatkom videa. Dobre, takže je možné, že väčšinu videa budem ticho. Lebo ako youtuberi dosť často vynechávajú tie tiché pasáže, kde si proste len tak niečo hovoria random ku sebe a iba kašľú. Takže za toto sa skôr predom ospravedlňujem sa predom aj za to, že ani striham. A neviem, zanechajte tu like a odber, ako budem rád. Nie ten odber, to mi pomôže dosť. Ako like, aj to by bolo dosť dobré, lebo sa to dostane ku viacej ľuďom, takže budem aj za to rád. A dneska by som... Čo by som dneska urobil? Po tie veci. Preskúmať nejaký ten dungeon. Naťažiť si základné veci na týchto horách, keďže na tomto svete majú upravené štruktúry aj dungeony nie toto. Počkajte. To nás už nové malo by tu byť. Dungeons and Taverns. Tak sa volá to, kde sú upravené štruktúry. Takže ak by chcete, tak by ste mohli. Rýchlo sa vyspíme. A povie pekne koedy. Maj smrti. Takže ako na ne presne ideme. Dedinky. Väčšinu, ale je tu upravený ako aj svet, biomy. Toto nie je klasický biom a klasická dedinka, to sa mi páči, toto je dobré. Máte tu ako zmiešané drevo, napríklad tam bola akácia. Tu navidíte akáciu zo savany s dubom, s planím, takéto veci. Takže aj tam som nehal, takže pokrajne mal nejaké toto. Musíme niečo nejaké ostatné, aj tak ten server je teraz mŕtvy. Ten kostík by tam byť už nemal, ale... Zdechol som ako strúca. No. Do jaskyne nejdem, no to nemám záujem. Radšej si veci získam tým, že budem preskúmavať. A zjebol som tam aj nie tu o príkaz lomeno back, aby som sa tam dostal behom pár sekúnd, takže
Zatiaľ nie, zatiaľ získam ako veci reči prieskumu. No a pesovia. Čaute. Keby mám kosti, tak vás ochočím, hej. Dík. Keď mi netreba, posrmám. Pešlinou bez kocí pána, to je pomalé. Papáme sa. Ako tento biom už začínam spoznávať, lebo tu som sa prvýkrát spavnul. Ale iba biom nejako nie som. No. Skenie. Jedinka klasická. Jo. No prebehneme, nemám ako v pláne normálne jediny, možno tam balíky chce nás zobrať. Ak to teda budú také. A dobré rokovanie zabehnem. Alebo je vylúčené. By som povedal. Jo, tu už niekto bol. Takže ideme ďalej. 1000, nie, 3500. Musím ísť. Okay. Ako nemám rád hory, lebo ja som z hory. Padol do oceánu a odtiaľ som išiel do jaskyne. Bez armoru. Takže keď po mne začal šutiť skeleton, to si urobil armor a koniec. Čo tu robíš? Au. Takto by voda asi nemala byť, to je zasa vďaka tomu upravenému to je farba oceánu, toho oceánu, kde sú korály a takéto tieto veci. To nám aj tak pozná. No len dúfam, že niekto sa bude pozerať na 30 minútovú pasáž to, ako ja random utekám. Po lese nezostrihané, to je zvuk na hovno, lebo nemám mikrofón. Zvedavý kto. Prečo vy ste? Prebehneme tu na oviezne. Nebudem byť dneska hodinový špeciál, na čo? Hodina videí nezastrihaných, noci pánu, to je dosť. A popáme sa, aby som niečo povedal, keďže ja nestriham, aby ste sa neodinuli v smrti.
Ale zaujímalo by ma ako Retroxidia je starý server. No konečne oceán, dobre, už sme blízko, už len nejakých 1000 blokov. Výborne. Ešte musím si dať nabíjačku na tablet. Či počítač. Za chvíľu. Takéto slova nesmiem hovoriť. Ešte dobre nabíja sa. Pardon. Zatiaľ keď toto je to, čo som robil. Ideme už pomaličky. Dobre, ideme. Koľko to blokov? To nie je proste rieka. Stále je to rýchlejšie než normálne, takže ako som tam je pekný lesík. Pozerám, či tu niekde niečo nespoznám. Ale nejaká, že sa mi zdá, že pôjdem asi z druhej strany. Ja, tak to bude len rieka. Zvláštne divnou generáciou. Klasická škriepka tam. Pravedných mohol byť, ako mať nemali. Ako kde by sa nemali spawnovať zombici, tu sa spawnujú zombici. Okay. Potom 500 blokov už to poznáva, myslím. Nie. Jo, tento veršok si pamätám, dobre. Nejdeme z tej strany, ako som si myslel. Abo áno. Toto je strašne trudná hra. Buď alebo. Ale ako skôr by som povedal, že ideme druhou stranou. Takže 500 blokov a som si pri veciach. Za pol hodinu by sa mali despawnúť. Yippee. Pardon. Toto mám vlastne môže zavedať, takže to vypneme. Teraz, predtým než umiem si nastavím spawn point. Teraz keď to bola ako veľmi veľká chyba. Oh hell, počkať. Nie tu na to iglu, v ktorom nebolo nič. Nevyzerá to na to.
Ma zľakujú. Jo. Už viem, kde som. Dúfam teda. Yes. Dobre, som tu. Na tú dedinku som util, predtým, než som skočil tam dole. Tam dole. Takže som nešiel druhým smerom, ako som si myslel. Lebo ja som vtedy prišiel odtiaľ, ale teraz som prišiel odtiaľ. Teraz len nájsť presné tam, kde som stehol. To bude ťažké, keďže je ráno. 8:30 ráno. Keď točím toto video. Skočíme sem. Oh, yes. Jak sa stalo dostať? Oh, yes. Keby ja niečo vidím však. Dobre. Dobre, kde si ty sevňa? Konečne si môžem v kľude pobrať svoje veci, cipať. Prvý rok môj páč, ahoj. Toto. Ty a toto. Takže čo mi nebude treba? Nebude mi treba toto, nebude mi treba toto, nebude mi treba toto. Už ani toto. Už mi nebude treba, to nepoužívam. Nebude treba, toto nebude treba. Drevo tu mi ako jasné. Tohto. To namiesto ako tohto. Toto namiesto zlato mi netreba. To by mi možno bolo treba. Nie, vidím. To. No všaj, tento Dežman si ma zabije. Sa mu kurňa pozriem do očí. Uvidíte to teraz pasáž, to ako má jeden z prostitútov, keď zabíja, jupi. Nadzeraný, toto není on. Prestaň mi tu sratá hudba. Ale to ričí už.
ja strácam nervy pri jednej hre. To už nemám. Dobre, ja ho idem odlákať. Poď sem. Poď. Výborne, potop sa, áno, utop sa. Konečne. Proste umieraj. To nie. To. Je. Nic z nikim spoločné. Ja ďakujem, Pane Bože, že si ma nejak prežiť v tomto odpornom mieste a môžem ísť do prdele. To netreba. Treba. Poločku mám, to aspoň, že niečo mám. Jo, čas ísť do kša. Čus, mizím, nevraciam sa. Pôjdem na svoju milovanú pevninku. Ja tu nežijem, no. Nejako by som sa mohol dostať. Dobre, prepáčte za tieto veci, čo sa stali. Nakoniec asi budem mať toto video o hodinu, lebo viete, aké som mal problémy so skeletónom zenchantovaným ako nástrojmi, lebo ja som veci nemal. Ináč sú pekné ložky, v čom vlastne sa niečo tým efektivita je nezbytnosti. Mohli by som ako také mal mať. Po nejakom železe sa obzeral. Ne, ideme preč. Budem rád, ako ak niečo z nejaké rady, alebo niečo, čo by ste chceli, aby som v tejto sérii urobil. Že na tomto serveru mám ani radu často. Teda chcem, aby ste mi dali nejaké ohlasy ohľadom, ako by ste chceli, povedzme, čo by ste chceli, aby som tu urobil, vybudoval a takéto veci. Chápeme sa, áno? Ďakujem. Teraz ideme si nájsť miesto na baseu. Bol by dobre nejaký ten dungeon alebo niečo také, čo sa dá, nejaký ten klasický, s klasickými spawnermi. To by bolo dobré. Keď sa tu spawnú papagajú v dreve, ok. Nekomentujem. Zombie. Malý. Nie, potom bolo dobré. Nie, ďakujem, neprosím si, mizím, čus. Ale zombie rovná sa veľký problém.
na džugzna. Stúpam niekam a to neviem kam. Okay. Rýchlo to tu nejako obehneme. Tam sú huby, ok, myslel som si, že to je nejaký stan alebo niečo také cípané, ja som naivný. A určite nemám, nech som s tebou bojovať, prosím, aspoň ty. Ďakujem. Si pána to. Ja sa tu kľudne sa týmto proste nehajte žiť. Ja neviem, do aké čuksny som to padol tentokrát, hovno vidím. Ja som tak dúfal, že tak nič nepúte. You fool, you tricked me. Bell Garden. Okay. Rýchlo sa vám screenshotnem. Tak to nájdem pre. Nemôžem tu byť ukryt. Konečne, to treba ešte v rýchlosti. Yes. Som aj tento mod, tak ja som najšťastný človek na svete. Či plugin. Nie, ďakujem zombie, nehaj ma, neprosím si. Mňa ani nenapadlo, že tam bude Pelkarzen. Počkaj, screenshotom, moc som to spravil. Ukáž. Ja sa mi to načíta na mojom starom kompe. Čakať, pozrieme sa, ukáž. Jop, aj súradky, všetko. Dobre, idem. Sa asi pustil. Čo to tu máme? Nič, diery neznášam. Ukáž. To sme niekde preč. Bolo by to pre nájsť nejakú peknú štruktúru. Ako na začiatku videa, čo som našiel, keď som si po veci. Čo dúfam, že taká vec sa už nestane, že si po nej budem musieť ísť. Ale niečo zdechnem.
Vážne dúfam, že taká vec sa už nestane. Spinkať. Konec. Dobré ráno. Tam som niečo zahliadol. Jop, to je tá pekná dedinka. Jop. Pozor, aby som nejítol jedného z týchto bláznov. Lebo je amentnosť. No ukáž sa, kde sú tie pedničky. Tu mám mapy. Tu mám. Pani sa svoj chlebíku. Niečo v strede. Dobre, a som to ja tu na to, nechám to iným hráčom. Au. Ukáž lopatku, mám lopatku. Mám lopatku. Všetko. Au. Čo to robí panda? Na... Bambus. Objavil sa tu zázračne bambus. Aké je to nádherné. Dík. Panda. Dúfam, že sa ti na novom mieste, kde sa spavneš, bude páčiť. Na spawn najprv, neviem spať, písať už ani spawn. Musíme si dať prácu. Musíme napísať do práce, lebo...
rýchlo si vybereme horníka. Jop, už mám maximum random board. Neukážde som. Okej, dobre, tu nás sa usadím. Jau, bolelo. Človek skoro zemre, ono si to tu ide oslavovať. Nemáme. Dobre, takže tu nám máme prvé takže kandidát, to bude volať. Jediná. Potrebujem nájsť nejaký dungeon. Chcel by som sa ako zabývať v dungeonu, to je jak niekde v podzemí. Nie ako postavací, ale skôr nájsť nejaký. Takže to bude pre mňa ťažšie. Peniaž už dostávam rýchlo. Takže chodím. Takže na začiatku to sú rýchle prachy. Ne, ďakujem. Ako viem, že z toho bude tá vlajka, ale tak. Toto. Tam les. Ak by, že tam dačo je, tak ako áno, ale kosačka zo mňa bola. Sám nemám nejaká piču. Nechce sa mi. Mám to ako dlho, no ja chcem urobiť takú pejsku. Do hodiny budú točiť videa, to mi je jasné, ale nejakú pejsku by bolo dobré urobiť, postaviť.
ako neviem. Aby to nebolo dlhé, ja to chvíľočku ukončím, keď budem mať video 45 minút, tak ja ukončujem. A bejsku asi urobím zajtra, keď budem natáčať druhé, keďže teraz mám času dosť. Okay, tak tu kašľujem na to. No nič, takže ja vám ďakujem. Ak ste dokúkali, napíšte do komentárov, neviem. Obloha. Čarovné slovíčko. Napíšte do komentárov obloha, ak ste to dokúkali aj sem. Takže za to vám vážne ďakujem. Vážne moc vám za to ďakujem. A neviem, dajte like, odber, zvonček, prípadne napíšte ešte k tomu taký komentár. Vidíme sa na budúce. Zdraví vás Skyracer a čus.